Je to možné ale nie zachrániť. No a v prípade, že teda sú aj v okolí nejaké iné autá, hasiči sa ich snažia uchrániť. Čiže okolité autá a okolité objekty sú naša priorita. Vidíte, že nielen plamene, ale aj hustý čierny dým spôsobujú starosti pri likvidácii takýchto požiarov. Hasiči preto majú pýchacie prístroje, ktoré ich nejakým spôsobom izolujú od splodín horenia. Hasiči ako prví použili vysokotlaký prúd na likvidáciu. To je máte možnosť vidieť. Krásna pena už nám ide. Firma Eurofire poskytla na skúšku hasičom peniklo Stamax, ktoré pomocou 3% primiešavania je dodávané do tohto požiaru, takže budete vidieť efektné hasenie rýchle pomocou penidla. Vidíte, aký hasič už bieli, aká krásna pena sa nám tu rozvinula, takže vidíte, okamžite po požiari, aj vďaka rýchlemu zásahu hasičov, ale aj vďaka tomu, že je použité veľmi kvalitné penidlo na dodávku hasiacej peny. A čo hovoríte, paráda, ne? Takže jedná sa o plne syntetické penidlo, ktoré môžu hasiči používať až do teploty minus 15 stupňov Celzia. Na pravej strane pomocou C prúdu hasiči aplikujú tzv. Strednú penu a cez vysokotlak je pena dodávaná len čisto ako zmáčadlo. Sám som zvedavý, že kedy sa tá pena jakzvane rozpadne, že kedy nám zmizne, ja typujem, že aj niekoľko hodín tu ešte bude. Takže, milé dámy, milé páni, toto bola posledná časť tejto ukážky.